Majka, ešte raz prepáč, ten včerajšok mám prosím, naozaj prepáč. Valika, idem uspať si. Mrzí? Radko, ty asi nevieš, čo chceš. Veď to ty si ma ťahal von a sľuboval mi hory dolí drinky a potom... Dore ti, ja som chcela len sex, nič viac. Vieš čo? Keď zomrieš ty, na tvoj veniec nedám ani cent. Kde sme? Áno, idem. Veľmi rád. Nie. Ty čo si na neho taká? Aká? Nemal ma ťahať von, keď má plnú hlavu teba? Ale prosím ťa, ja už dávno nie som objekt jeho záujmu. Toto už máme dávno vyriešené. No tak asi nie. Vieš, čo mi povedal? Že spodok mu síce funguje, ale hlavu má niekde inde. Chápeš, debil? No a čo, ak sa ti len vyhovára a nefunguje mu spodok po všetkých tých liečbách? Veď ten chalán prežil vlastnú smrť a je vôbec zázrak, že je ešte medzi nami. Rádko, ospravedlnenie sa prijíma a prepáč aj ty mne za to. Ak nemôžeš, tak nemôžeš a je úplne jedno z akého dôvodu.